Takže čaute ľudia, vítajte pri novej recenzii na kanáli Dodo Reviews a dneska tu máme veľmi zaujímavý telefón Vivo X300 Ultra. Už som si povedal, že recenzie už robiť nebudem, ako ste si všimli, že už dlho žiadna recenzia nebola, lebo to strašne veľa času zaberá a už všetky tie mobily sú také isté, proste nič sa tam nemení, stále to isté, akože stále sa niečo zlepšuje, ale vlastne v tom reálnom používaní sa toho veľa nezmení. Ale tento ma fakt akože prekvapil, že tiež som bol taký skeptický, že tak zase to bude zase to isté, zase tam bude nejaký proste gimmick, že to má dobrý foťák, ale však dobrý foťák už majú proste všetky tie vlajky a tak. Ale musím povedať, že tento má že fakt dobrý foťák, takže som si povedal, že spravím výnimku a ešte recenziu o ňom spravím. Je to vlastne Vivo X300 Ultra. No značka Vivo, ona sa preslavila asi hlavne tak akože v Európe, ona v Číne bola dosť známa, je to taká značka podobná. Ona bola nejako spolu pod OnePlus, Oppo a tieto čínske značky. Ona sa hlavne preslávila v Európe mobilom Vivo X100 Pro, čo bol na tú dobu strašne dobré foťáky mal. Že všetci boli úplne z toho pav, že aké vynikajúce foťáky, mal vtedy jednopalcový senzor hlavný a proste všade na recenziách na internete bolo, že Vivo proste úplne neznámy mobil a vynikajúce foťáky. Ono už mal aj predtým nejaké akože modely, ktoré mali dobré foťáky, len to boli hlavne pre ten čínsky trh, tu sa nedali zohnať a tak. Ale si myslím, že tento Vivo X100 Pro bol taký hlavný proste telefón, ktorý bol oficiálne vydaný už aj v Európe a bol fakt, že dobrý, akože hlavne čo sa týka tými foťákmi. No a potom postupne, takže keď sa už preslavila, tak začala táto značka už v Európe vydávať aj ďalšie modely, Vivo X200 a teraz Vivo X300. Najprv prišla Vivo X300 Pro a potom vlastne teraz prišla Vivo X300 Ultra, čo je vlastne teraz prvá Ultra tejto značky, čo je oficiálne dostupná aj v Európe. Predtým bola Vivo X100 Ultra a Vivo X200 Ultra, len na náš trh sa dostali len tie modely Pro. Takže Vivo X100 Pro a Vivo X200 Pro už boli na Slovensku, ale tie Ultra modely tu neboli, čo bola škoda, lebo práve tie boli proste zamerané na tie foťáky, čo mne sa proste páčilo. A tu sa nedali zohnať, alebo nejako cez brzo ste ich mohli zohnať, ale to boli proste čínske, z Číny kúpené, takže tam nepodporovali nejaké aplikácie, hodinky, platiť, bolo také divné. No a proste nebolo toto ono, že je proste podporované všetko v Európe, ako by malo. No zmenil to konečne tento mobil, ale ja som bol taký k nemu skeptický, hlavne kvôli tej cene. On stojí, že oficiálne len ten mobil, 1 terabajtová varianta sa predáva u nás, stojí 2000 eur, 1999 eur. A potom máte vlastne takýto špeciálny photography kit, čo vlastne mám časť z toho kitu teraz tuto na tom mobile, tento obal aj s týmto, neviem čo to je, si to mohli zavesiť. Tak ten oficiálne stojí 2400 eur, čo je fakt, že veľa. Akože vieme, že dneska tie mobily tak stoja, ale podľa mňa je to úplne blbosť si kupovať mobil za 2400 eur, keď o rok bude na brzoši za 500. A preto proste nejako ma nezaujal, ale tak všetci boli strašne veľa videí, že dobre fotí a tak potom som si pár recenzií pozrel a videl som tie fotky, že aké sa z toho dajú spraviť, no tak som si povedal, že OK, tak by som si chcel vyskúšať. No tak som si ho vyskúšal a popravde som bol veľmi príjemne prekvapený, aké fotky dokáže robiť. No budeme si trošku povedať špecifikácií. No priniesol som aj Kamila, aby nachytal trošku vitamínu D, lebo je taký aktívny, asi by chcel papať. A vyzerá, že sa mu zapáčil tento mobil, takže keby ste mali hada, odporúčam. No mi zase ujde niekde, no nevadí. Takže, trošku tých špecifikácií si povedzme. Vlastne sú tam jasné, že všetko veľkové špecifikácie. Procesor Snapdragon Elite Gen 5, nie Snapdragon 8, Elite Gen 5, tie mená sú neskutočné, 3-nanometrový procesor, proste strašne výkonný, dobrý displej, 144 Hz, všetko dobre, dokonca aj vodeodolnosť IP68 a IP69, nice. A potom je tam vlastne veľká baterka, nie je zase až taká veľká, ako už dnešné mobily sú stále väčšie a väčšie, ale má 6600 mAh, takže to je podľa mňa viac než dosť. A zase ale keď fotíte v tom night režime, tak tam sa to rýchlo vybíja, ale vydrží vám proste veľa, podľa mňa. Deň vám určite vydrží aj s fotením, takže to je dobré.
Hej. Si musím zobrať, sorry. Tam nemôžeš na strom, ty mi ujdeš. Si mi sa páči, tak ten strom. No. Zase strom, že? Tak vieš čo? Poďme takto. Poďme takto. No, takže čo sa týka špecifikácií foťákov, tak máme tam vlastne 3 fotoaparáty, 200 megapixelový hlavný senzor, není jednopalcový, nejaký 1 na 1,2 alebo 12, to nie som myslel, proste veľmi veľký. Potom tam máme 200 megapixelový periskopický teleobjektív, to je ten hlavný, proste teraz mi už prišlo, že Vivo už aj na mojom Vivo X200 Pro není najlepší ten hlavný, ako to bývalo dlho, ale práve, že je najlepší ten zoom, oni sa fakt na to stášia, čiže 200 megapixelový obrovský senzor, má akoby len 3,7-násobné priblíženie, ale to sa ešte dá nejako proste zväčšovať. A potom posledný 50 megapixelový širokouhlý objektív, ktorý je tiež dosť veľký, tiež je dobrý, ale mňa moc teda tieto objektívy nezaujímajú. Takže to sú foťáky, no a hlavnou teda výhodou, alebo hlavným tým, čím sa odlišuje od ostatných mobilov, je proste celý tento ako keby photography kit, či ako to oni volajú. To už vlastne majú od Vivo X200 Ultra. Počkáme na lietadlo. To už vlastne majú od Vivo X200 Ultra tieto, že tomu vtedy sa už dal dokúpiť ten fotografiky. To bolo vtedy len, že tu videli predať taký objektív, ktorý bol nejaký 2,35 plus približenie k tomu 3,7, takže keď sa to nejako znásobí, tak si viete cc. Kamil, ty si aj taký blbý. Tak viete a cca vypočítať, že aké proste, že to približenie bolo dosť veľké. A aj Vivo X300 Pro to malo, to bol vlastne ten istý, ako keby sa dal ten istý externý objektív pripojiť. No a tento Vivo X300 Pro prišlo s novým, aj ten menší 2,35 približenie sa dá dokúpiť, ale prišlo s týmto obrovským, ktorý má nejakých 4,3 plus priblíženie, takže s tým máte nejaký ekvivalent 400 mm na foťáku, takže proste veľké priblíženie. No a vlastne vyzerá to takto, je to dosť veľké. Hej, má to do tejto krytky. Viete si to na tento, to je špeciálny obal proste k tomu, čo dostanete a bodka, otočíte a máte tam ten externý teda objektív, s ktorým viete fakt veľa zoomovať. Toto si viete dať tiež dole, no a takto to nejako vyzerá. Ďalšia vec, čo si ešte k tomu je takýto grip, ktorý vlastne tu má USB-C. Tuto má také drážky, do ktorých to takto vojde, musíte sa trafiť do jednej, do druhej. Tak a vlastne už máte, toto je ten celý kit. Tu máte pár tlačidlok, môžete si aj nabíjať ten telefón, keď toto sa stlačí a svieti na zelenú, teraz to vypne, mám 100%. Potom tu máte na nahrávanie videa, s týmto viete zoomovať. Keď stlačíte do polky, ak na foťáku by to malo byť ostríte, keď stlačíte úplne, máte fotku a nejaké FN, takže to si viete naprogramovať, ale teraz defaultne je tam naprogramované, že sa vám otvorí fotky, čo ste odfotili. No a to vlastne kvôli tomuto sa ten mobil tak prestavil 4,7, je to krát plus k tomu 3,7, takže dosť veľké priblíženie. A musím povedať, že s tým sa dajú fakt akože krásne fotky. Ja vám tu dám čo najviac tých fotiek. Ale proste tam som stal na balkóne proste v dome a som fotil vrabce, ktoré sú fakt, že malé tie vrabce a boli, že asi, neviem, 10-15 metrov odo mňa. A takéto fotky, aké proste som s nimi otvoril, som úplne mimo, že bol, že fúha, že to fakt úplne to vyzerá jak z foťáku. Dokonca som mal predtým aj foťák, som si skúšal taký jeden, no to bol taký jeden, to bol ten Sony Alpha 2.7 tuším, alebo Alpha 7.2 tak.
Takže dosť akože kvalitný foťák, jeden z najkvalitnejších. A sa mi zdalo, že ten mobil proste odfotil tie fotky krajšie. Lebo zase ten mobil, samotná tá fotka bez procesingu není vôbec nejaká extra, akože. Je to také proste, hej, nie sú tam úplne detaily, je tam šum a tak, lebo je to proste fakt veľké priblíženie, ešte sú tam cez koľko skill to musí prejsť. Ale proste ten software toho Vivo, proste čo Vivo vymyslelo, je fakt, že vynikajúci, on z toho spraví úplne nádhernú fotku. Takže takisto aj bez hľadu na to, či máte nejaký externý teleobjektív alebo nie, tak tie Vivo vedia akože úplne normálnej fotky spraviť nádhernú fotku tým ich proste softvérom a tým ich postprocessingom. To je niečo neskutočné. Niekedy mi to príde, že nie som úplne spokojný s tým postprocessingom, ale väčšinou akože proste oveľa, proste 10 krát sa tá fotka zlepší po tom postprocessingu ako predtým. No. Takisto to platí o tomto, takže samotná keď odfotíte foťáku, tak to, čo vidíte, ako keby tam je to postprocessingu minimum, ale je tam. Ale že proste odfotíte to, čo ten foťák väčšinou vidí, fakt. Na tomto mobile odfotíte niečo a ten mobil z toho spraví akože nádhernú fotku. Ale výsledná fotka je teda nádherná a hovorím, že výsledná fotka, čo väčšinou ľudí bude zaujímať, bola podľa mňa aj krajšia ako z foťaku, proste tiež to okolo 2000 eur. Ešte jedna nevýhoda tohto je, že fakt to je akože 400 mm ekvivalent, takže je to, neviem, to približne je dosť veľké, na nejakých 5-6 metrov, aj viac možno, aj 7, no, neviem koľko to má ostrenie, no tak možno tak 10-7 metrov, no, 7-10, tak. Takže zase, keď to máte stále proste na tom mobile a ste vzor a máte niečo 2 metre od seba, tak to s tým neodfotíte, proste musíte ísť nejako dozadu. To je trošku akože jediná nevýhoda, ale zase tak dá sa to dať za takú sekundu a pol dole a môžete s tým fotiť. Môžete akože fotiť už normálne. A ten zoom je fakt dobrý, že potom som fotil proste tam nejakú hrdličku, čo bola 50 metrov odo mňa, na plote sedela a úplne nádherná fotka. A potom som bol s tým aj v zoo zase, som fotil nejaké tigre a tak. A tam to je zase dobré, ale keď je predtým nejaké sklo alebo tak často tá fotka už nie je taká dobrá, ale tak to asi je s foťakom, keby ste fotili tak sklo, keď je tam predtým nejaké špinavé alebo nejaké odrazy, tak to vadí. Ale proste keď je pekné svetlo, to je ešte dosť dôležité zase, lebo čím horšie je to svetlo, tak čím máte väčšie priblíženie, tak tým je to svetlo dôležitejšie, hovorím, lebo vidíte, že cez koľko vrstiev musí to svetlo putovať, aby sa dostalo k tomu senzoru, takže toho svetla treba čo najviac. Keď už je tak akože nejaké horšie svetlo, už som si všimol, že tie fotky nie sú tak extra dobré, ale proste no, väčšina asi ľudí bude fotiť, keď bude pekne, nebude fotiť v daždi alebo neviem v noci. No a takže tak, som sa vám povedal, že akože vynikajúce fotky z toho viete dostať. Čo sa týka tohto gripu, tento grip mi prišiel taký dosť akože na nič. Toto zoomovanie funguje, ale je to také, že idete a zrazu vám strašne prizumuje, že nie je to akože hneď od začiatku, že má tam nejakú takú západku, že odkedy ja začne proste zoomovať a odzoomovávať, takže to mi neprišlo veľmi dobre. Tento tlačíko na spúšť, ako keby dá sa s tým akože zaostriť, potom, ja som tam mal akoby dve polohy, že neviem, či sa to nejako pokazilo alebo čo, že len stlačiť a silnejšie stlačiť, čo vôbec nebolo nejaké príjemné, celý fotek sa vám akože triaslo, keď ste to, sa vám proste mykol, keď ste to stláčali a tak. A neviem, akože podľa mňa toto by sa dalo spraviť kvalitnejšie na to, koľko ten mobil stojí. Čo sa týka toho obalu, no to vidíte, že ten obal akože vyzerá to dosť cool, podľa mňa. Dá sa to ľahko celé ako keby rozložiť, toto si môžete rozložiť. A to sa mi fakt páči, toto je tiež nejaké tento, čo mám na krku, to je od nejakej značky proste, ale že takto sa to dá dobre vybrať z toho popruhu. Môžete to použiť, potom tam ľahko zacvaknete. Dosť dobre je to vymyslené. No problém je tá cena, že cena 2400 € za toto všetko, už si za 2400 € myslím, že viete kúpiť fakt akože kvalitný foťák a dobrý foťák. Druhá vec je, že v tomto máte aj mobil ako keby, takže máte aj foťák, aj mobil, zase určite nebudete to takto všade trepať, ale môžete si proste zobrať tento objektív, proste dáte si ho do vačku a s týmto mobilom môžete behať pozor a keď bude nejaký proste tiger vzadu alebo čo nebude stačiť, tak si to tam zaklapnete. A
a môžete fotiť, takže je to asi praktickejšie ako foťák, foťaky bývajú väčšie ako toto, ale proste je to asi také isté drahé, ak nie drahšie, určite viete zohnať aj lacnejší foťák. Ešte som zabudol, že máte k tomu vlastne ešte takéto príslušenstvo, čo vám príde v tej krabičke 2400 € ešte, že? A tá je strašne veľká ináč. A vlastne to si viete takto pripnúť na tento telekonvertor, teleobjektív, alebo jak to chcete volať. A môžete si to pripnúť na tripod, takže je to super, že viete, že čím väčší zoom, tak tým väčšia je tá stabilizácia. Ináč to je strašne dobrá, akože tú stabilizáciu na to, že proste, hovorím, aký je ten zoom veľký, tak tá stabilizácia je vynikajúca. Keď som si to skúšal napríklad na ten môj Vivo X200 Pro, že som to tam ako keby nejako priložil ten objektív. Poprvé to máte akože na opak zrkadlovo, lebo tu si musíte zapnúť špeciálny mód, ešte to som nepovedal, ale tak hej, si ho zapnete a potom to už ide. Ale že to máte zrkadlovo a sa to strašne trasie. Takže tuto oni strašne dobre vymysleli ešte tú stabilizáciu, to Vivo, takže klobúk dole za to, čo spravilo. No a tu si môžete, dokonca tu máte dva rôzne závity a tam si môžete pripojiť teda ten nejaký tripod alebo nejaký stojan a vyzerá to, jak povedala jedna kamarátka, jak vesmírna loď. Ale teda máte z toho takýto setup, ktorý môžete chodiť po krajinkách, po zoo, po neviem kade a fotiť veci, čo sa vám páčia. Myslím si, že teraz sa to neoplatí kupovať, lebo je to proste novinka, si za to vedia vypýtať riadne veľa peňazí. Počkáme na lietadlo. Je to novinka, vedia si za to vypýtať fakt veľa peňazí a proste kvôli tomu len, že to je niečo extra. Takže podľa mňa páči sa mi ten smer, akým sa to uberá. Myslel som si, že to nebude až takýto rozdiel, ako keby nie až takýto bez rozdielu proti foťákom. Myslel som, že stále tie fotky budú horšie, ale tu vidím, že horšie nie sú. Takže páči sa mi to, chcem, aby to šlo ďalej a myslím si, že také 2-3 roky si budete môcť takýto vlajkový mobil kúpiť niekde z Vazošu v pohode za 500-600 € a vtedy v tom fakt vidím zmysel a myslím si, že to môže byť dobré proste pre nadšencov akože fotografie, hej, že zase nie všetky mobily, aby to mali, ale práve takéto ultra, ktoré sú hlavne zamerané na tie foťáky, tak by som bol rád, aby mali takúto možnosť, ale určite by som bol aj rád, keby sa to dalo len dokúpiť. Hej, že nie, že musíte si kúpiť celý mobil s tým za 2400 €, že keď niekto chce len mobil, tak si kúpi len mobil a keď chce, tak si vie k tomu dokúpiť takýto proste kit a vie s tým fotiť krásne fotky. No. Tak, strašne zaujímavý mobil, ak máte 2400 €, nemáte s ním čo robiť a máte radi fotky a foťáky, tak odporúčam kúpiť, ak nie, počkajte si chvíľu, 2-3 roky a potom si to kúpte. Takže tak to by bolo asi všetko. Ak sa vám recenzia páčila, dajte like, odber a možno niekedy ešte bude nejaká zaujímavá recenzia, keď mobily začnú byť trošku zaujímavejšie. Že Kamil. Čaute. Možno bude aj o Kamilovi nejaký kanál, že? 85. krát. Vítajte pri novom videu. Dneska tu máme Vivo X300 Ultra, mám ten objektív, ale lepšie ako nič, nie? A dneska tu máme, tam je, Honor Magic, aký Honor Magic, takého, asi nič. Dneska tu máme, no ide mi tu práve nejaké auto, Vivo X300 Ultra. Čože ľudia, vítajte pri novej recenzii na kanáli Dodo Reviews, Sliepka, buď ticho, prosím. Novej recenzii na kanáli Dodo Reviews. Tak to budem si.